Usilujte sa o pokoj a šírte pokoj. Aké je to silné, ale len pre toho, kto pozná hĺbku toho významu týchto Pánových slov. Aby sme sa usilovali o pokoj, najprv prejdeme k tomu šíreniu pokoja. Šírte Krista, lebo iba on prináša potom ten pravý pokoj. Keď máme šíriť Krista, každý, kto slobodne prijímá slovo pravdy o Kristovi, bude mať pokoj v srdci, a tak budete mať i vy radosť z toho, že prijali Krista slovo pravdy, a tak budete mať Božieho pokoja aj vy. Ďalej, usilujte sa o pokoj a žite ho. Keď zvestujeme Krista a ktokoľvek neprijíma naše učenie, ktoré je od Pána, máme sa na chvíľu zastaviť. Potom to skúsime zasa. Keď nechcú prijať slovo Pána, zdravé učenie, máme sa otočiť a zotrieť dokonca aj ten ich prach z obuvy, aby sme to my neťahali so sebou. V ten moment musíme rešpektovať ich slobodné rozhodnutie, že nechceli prijať slovo pravdy. Tým, že odídeme, budú mať oni pokoja, ale budú mať pokoja od nás, no nie Božieho pokoja. Tým, že odídeme a necháme ich, budú si žiť svoj život podľa vlastných chúťok a žiadostivosti, tak budú mať tzv. Pokoj, no taký, ktorý dáva svet, čiže dočasný. A my budeme mať takisto pokoja, že sme im priniesli slovo pravdy a rešpektovali ich rozhodnutie. A tak každá strana bude mať pokoja, my v srdci od Pána a oni v duši zo sveta, ktorý ich nikdy nenaplní ich srdcia, budú stále prázdni a budú si to nahrádzať žiadostivosťami tohoto sveta. Preto ich nechajme žiť ich život, pre ktorý sa sami slobodne rozhodli. Nesmieme byť násilní a nikomu niečo tlačiť, pokiaľ jasne vidíme, že to nechcú prijať a čo dokáže s nimi urobiť pravda. Takže vieme, že máme tých ľudí mať radi a nechať už všetko na Pána, lebo Pán bude spravodlivo trestať a súdiť práve podľa ich skutkov a ich ciest, pre ktoré sa svojvoľne slobodne rozhodli. Nech je sám Pán oslávený v našich srdciach vždy a všade, a nech vždy zachovávame jeho prikázanie a jeho zákon. Lebo láska je milovať a zachovávať zákon Boží.